No, dobrý večer. Áno, už je večer. 18 hodín 15 minút. Ja vás pozdravím, toto na mojom kanáli. Skúsim byť dnes stručný do pol hodinky, aby som to zmestil. Je 17. august 2021. Toto je 73. video na kanáli GIN. Preto sa to volá GIN 2173. Hej, poradové číslo je 73, 21 je rok 2021. Takže, sme tu dneska, aby sme si povedali niektoré veci, ktoré sa mnohým nebudú páčiť, hlavne zo spektra strany Listeners. Jak by som to povedal, ja som ešte mal niekej nádeje v tých 2010-12 rokoch, hovorím, dobre, prichádza Kotleba, necháme ho, nech sa ukáže. Hej. Neukázal sa ničím a čím ďalej je to prepadák a veľké a obrovské sklamanie. Hej. Nech si hovorí to, chce, čo chce. Ja, nie na, ja môžem hovoriť aj na Matoviča, aj na Kolára, aj na Kotlebu. Je vás, čo si vyberiete. Za dobré veci viem ich aj pochváliť, aj Fica, aj to, ale aj haniť. Aj kritizovať, aj sa vyjadriť. A to, čo som videl včera, 16.8. pri príležitosti výročia úmrtia Andreja Hlinku. Hej. Myslím, úmrtie, nie? Andrej Hlinka. V Bratislave, že tam zápasník MMA zautočil na, alebo zadržal mladého chlapca. Hej. To je jedno, čo robil. To si vysvetlíme, čo urobil, prečo sa to tam stalo. Hej. Tak som taký pohoršený, to je moja javada, som pohoršený, že treba sa k tomu vyjadriť. Áno. Andrej Hlinka, 16. august 1938 zomrel. Hej. To je ich idol. Hlinka, Tiso a všetci títo ľudia. Hej. Nie, aby sa zaoberali súčasným, dobre, treba sa zaoberať históriou a tak ďalej, ale oni až preexponovane proste, hej, vyznavajú tieto všelijaké osobnosti, ktoré ako samozrejme sa zapísali do radu Slovákov, Slovenska, hej, ale treba sa mať na pamäti vlastne, čo sa dialo, dobre, oni slovenský štát a tak ďalej, hej. Prejdeme najprv čo? Prejdeme ku všetkému, hej, toto len taký úvod robím, aby sme zistili, či ste tu, pozrieme, napíšte, či je dobrý zvuk, či ma aj počuť a či môžem sa dať do tvrdej kritiky Listeners a pár podivných ľudí, ktorí sú tam. Hej. Lebo tu si netreba už dávať cevritku pred ústa, ale treba povedať. Hej. Ja som ich zastával, že im Čaputko Kiska nepodal ruku, hej. Že o nich hovoria fašisti. Hej. A to. Ale zdá sa mi, že strana Listeners Kotleba bol obrovský omyl. Obrovský. Ja som v živote nevolil, myslím, ani ich. Nie, Listeners. Ale ani by som ich nikdy nevolil. Hej. A viem, že veľa mojich fanúšikov je spektra Listeners. Ale čo ma teraz? Na ulici zbijete, ubijete, kameň po mne hodíte, čo? Hej. Pretože idem vám niečo ukázať. Idem vás prebrať, áno, byť aj byť žid, hej, všetko. Tu mi píšu, že som žid. Som strašlivý žid a idem týchto hlinkogardáčov ukázať. Žid aspoň za tohto života pracuje a odvádza tu výkony, hej. Nie som žid, ale keby som sa mal v budúcom narodiť v živote, tak stokrát radšej by som sa narodil jak žid. Lebo keď si pozriete a študujete históriu alebo ich prácu, hej, tak odvádzajú reálne výkony. Si všimnite najlepších lekárov na svete, najlepších vedcov na svete. Hej. To nie je to, že proste o, to je žid, bum, hej. Ale že ich filozofia je práca. Robiť, tu odvádzať výkon, hej, sa nespoliehajú na budúcnosť. Ja som bol vychovaný v dobe, kedy do kostolov sa nechodilo, hej. Som krstený, všetko. Ale nikdy nepretláčam to, že či sa mi páči to, alebo tamto. Každé rozhodnutie nikoho nehodnotím podľa vierovýznania, ale musím sa ohradiť, keď tu nejaký bravčové hlavy sa dotýkajú mladých ľudí, alebo na nich utočia, alebo vykonávajú nezákonnosti. Hej. Takže tak, kľudne sa odpíšte z tohto kanálu, keď to nechcete sledovať. No, takže. Včera bola akcia. Hej, to si musíme ukázať. Včera bola akcia.
Tu zase pôjdete na kanál pana Jurečku. Takto. Dáte Facebook. Žid Daňo. Fakt primitívne. Tu už len toto je vidno, že čo to je za kotlebovská strana, keď trpí roky preľudom, že Daňo je Žid. Hej? Však na to sú aj videá. Daňo, Binaj Brit alebo Žid. Však už toto ukazuje ich inteligenciu. Hej? Lebo keď boli múdri, idú do matrik, dotážu ma, hej, si Žid Daňo alebo si kresťan, hej. Tam to vedia dohľadať, ale oni chodia, kotlebovci, a všade šíria aj s tým Huďom a so všetkými, so Slobodným, že som Žid. Hej. A keby som bol aj tisícnásobný Žid, hej, tak čo to mení na tom, na obsahu, čo rozprávam? Hej. Však toto sú treba, počkaj, Daňo je Žid, počkajte, toto. Ja sám som raz podporil židovskú organizáciu, jednu najstarších na svete, nejakých pár euro, hej, dolárov, pred rokmi dozadu. Sám som zverejnil certifikát, hej, ktorý by oni nikdy ináč sa nedozvedeli, že som podporil. Sám som zverejnil a oni čo odhalili, hej. Čiže ja sám dám dokumenty na internet, transparentne, a oni potom našli sme, že Daňo je Žid. Hej. Nikdy tam nepíše Žid, iba že som podporil a oni poďakovali, ďakujeme za podporu židovského ľudu. Tak ako som podporil ich z iných vecí na Slovensku, kresťanov a všetko, hej, niekedy domovy detské a tak. To ani som nikdy nehovoril, hej. Ale raz to asi budem musieť povedať. Daňo. No, počkajte, kde to bolo toto primitívne video od kotlebovcov? To ešte niekedy bolo. Huďo. Huďo to robil. Daňo. Bnaj. Brit. Také video tu niekde bolo. Kotlebovci. Ľusenus. Niekde bolo také video. Strašné, niečo neuveriteľné to bolo. Škoda, že nerobia poriadne popisy tých videí, by sa ľahšie hľadalo. Tu je to. Tu je Martin Daňo. Tak môžem na otázky, ktoré sú tu položené. Prvá je, či sa môžem vyjadriť k Martinovi Daňovi a jeho vyjadreniam na moju osobu. Viem, že ten človek spustil nejakú kampaň, ja jeho dôvody nepoznám. Dovolím sa len povedať, že v tomto prípade, ja som s ním nikdy nediskutoval ani nezaoberal sa vôbec inteligencia osobom, za tisíc. Je to v rámci asi predvolebnej kampane v tom duchu, že je oficiálne známe, že ten človek je členom Blnaj Brit. To je oficiálna organizácia Synovia zmluvy. Je to židovská slobodomorárska loža. Nie je to nič konšpiračné, pretože majú svoje sídlo v Bratislave na Kozej ulici, majú tam tabuľku, je to tam napísané, takže nie je to žiadne tajomstvo. A ako sa ten človek stal členom tejto skupiny s tým, že on tvrdí, že si kúpil členstvo, čo je nezmysel, tam sa totiž to členstvo nekupuje, ale prijíma sa na etnickom, dovolím si povedať, na rasovom princípe. Na rasovom princípe? Moja krv pochádza priamo tam z pôdy Izraela. To znamená, že musíte mať ten správny pôvod, aby ste tam mohli byť členom. Sú tam rôzni politici, sú tam rôzni dekani, ako z oblasti podnikateľskej, z oblasti vzdelávania, z oblasti médií. A tamto len do súvislosti s tým, ak sledujete, je to síce bulvár, ale je to najčítanejší týždenník na Slovensku, plus 7 dní, ten si pravidelne podáva tri veci. A to je slovenská otázka, slovenská vzájomnosť a kresťanská viera. Tam je pravidelne útok na to, a takto masírujú verejnosť. A vystupuje tam jedna postava, Peter Getting, pseudonovinár, ktorý neustále teda znevažuje tieto tri témy. Počkajte. Ja.
Viete, to ešte poštári chodia. Poštári chodia ešte. No, počujme. A tento človek takisto dostal vyznamenanie od Bonajbry. A vidím v tom taktiku. To je človek, ktorý je z mainstreamu, no a tým pádom tie jeho útoky ako nebudú brané vážne, lebo je to jasné, že nevyhovuje mu alternatíva, nevyhovujú mu iné názory. Zatiaľ, čo Daňo bol vnímaný alebo mnohými ľuďmi ako súčasť alternatívnej scény, a keď začínajú útoky znútra, to znamená, že asi na tom niečo bude a niektorí ľudia tomu môžu prisudzovať vážnosť. Takže tam by som videl ten spoločný pôvod tých útokov, že tí ľudia majú svoju úlohu, slúžia určitým záujmom a v danej chvíli sú vytiahnutí, aby teda spustili kampaň a útočili na toho, koho potrebuje odstaviť, či už systém, alebo teda jeho figurky, ktoré sú nastavené, či už v politike, alebo v mainstreame. To je k prvej otázke. K druhej, po finančnom audite BSK zistíte rozkrát... To už je niečo iné. No, takže videli sme úžasné odhalenie tuto podivína huďa. Binajt birit, Daňo je žid. To, dobre. Toto je uzatvorené. Zoberte si to, čo chcete. Ale, čo chcem povedať. Včera bolo stretnutie v meste. Pomaly to vystupňujeme. To bolo pri príležitosti Andreja Hlinku, ktorý bol aj zakladateľ tých Hlinkových gard. Hlinka, gardy. Aby sme si vysvetlili, čo sú gardy. Hlinkové gardy. Hlinkové gardy. Dáme do slovenčiny. Hlinková garda pôsobila ako polovojenská organizácia. Počkajte, tu som to, aby ste mysleli, že to rozprávam z pamäte. Polovojenská organizácia Hlinkovej slovenskej ľudovej strany 38 až 45 po legalizovaní v oktobri 38 so súhlasom Beranovej vlády, ozbrojená do roku 1940 medzi rokmi 40 a 44 do vypuknutia povstania neozbrojená. Hej, osobitné úlohy v rámci mali pohotovostné oddely Hlinkovej gardy, ktoré boli koncom druhej svetovej vojny nasadené do policajno-vojenských akcií po boku nemeckej obrannej moci proti vojenským civilným územiam. Ja nie som historik, ja som súčasník. Mňa zaujíma súčasná scéna, hej. Možno je to aj môj handicap, že neviem všetko. Hej. To len aby sme vedeli, o čo tu ide, lebo tí Kotlebovci, oni vždy sa vlastne tým píšili, Tiso, Hlinka, všetko toto. Proste oni len históriou žijú, ale nie súčasnosťou. Preto hovorím, že nič neprinášajú súčasnosti ľuďom, ale riešia len všelijaké historické spory bez toho, aby najprv riešili problémy, ktoré sa dejú tu a potom, keď sa budeme nudiť a všetko to bude vyriešené, sa mohli vrácať do týchto, aj keď vždy treba pamätať, že bez poznania histórie nemôžeme zase riešiť súčasnosť. Ale nie tak, že sa to budeme obliekať do uniforiem, hej, trénovať svaly, hej, strieľať z pištolí a takéto veci, hej, robiť. Lebo oni sa len svalmi. Princíp Kotlebovej strany je primitívne svalstvo. Hej. Tupé primitívne svalstvo, ale mozog nulový. Hej. Nulový. A dneska to už poviem otvorene. Všetko. Takže... čo chcem povedať? Včera pôjdete tu na kanál pána Jurečku. Pána Jurečku. Žid vám ide ukázať strašné veci. Jurečka. Igor Jurečka. No a teraz pozrite. Tuto krásne. Jurečka to je najlepší dokumentarista. On tak mlčiac chodí, natáča. No a tu sme. No, takto. Tu išiel tento mladý chlapec, hej, on to... Nerobím nikomu... Není zaznamenaný útok, hej, škoda, ja som skúšal hľadať. Toto bolo včera 16.8. 83. výročie Andreja Hlinku úmrtie. Tento mladý chlapec, tak taký, možno neviem, možno jednúši, neviem, nepoznám, kto to je. Ale keď som videl, že tu zápasník MMA toho chudáka drží a obmedzuje osobnú slobodu, tak som si to pozrel celé. Tento naľavo v tom zelenom tričku s tou bradou, ktorá mu dáva výraz vážnosti a sily, hej? Ale to je jak iba páv, ktorý načuchra perie a vyzerá ako... Hej? Sa volá Marián Klobušnický alias Klobúk. Ho prezývajú, myslím, že je majiteľ Akadémie bojových umení, bojovník. Hej? Ja som si ho prvý raz šimol na protestoch, keď išiel Kotleba 24. júla, to si neď ukážeme, do parlamentu. A tento bradáč,
vtedy som povedal bradač s mierne atrofovaným svalstvom, lebo však to vidno, hej, už je obstarožný, hej, svaly už sú ochabnuté, možno menej už si dáva tých látok, hej, lebo to svalstvo tiež nevydrží večne, hej. Tak ako aj mozog nevydrží večne, hej. Niekedy atrofujú svaly, niekedy mozog a tak ďalej, hej. Bohužiaľ, v tomto prípade atrofuje všetko, alebo možno není z čoho atrofovať v hlave, tak atrofujú aspoň svalstvo, lebo pozrite sa, čo robí. Toto je ukážka trestnej činnosti LSNS. Oni nemá čo zadržiavať nejakého chlapca a preto ho zadržiava, lebo že vraj na nich pľul. Išiel okolo chlapec, videl Kotlebotov, odpľul si vraj a tento ho chytil a volá políciu. Ukážeme si scénu. A keď si odpľul, prejdeme všetko. Prejdeme to. Tak si možno opil zo vzdoru, čo videl. Možno mu napadli nejakého známeho Róma, ja neviem, možno nejakého kamaráta v škole, hej. Tak išiel, tuj, odpil si, tak vy si odpľúvnete pred niekým, niekto, sú takí, čo si tak, tuj, odpľúvňu, hej. No, a toto chlapec si odpľul. Jedna žena mu dala palicou po hlave s Kotlebovcov a tento ho chytil a volá políciu. Toto je, ja som najprv neviel, či to je komédia, tragédia, alebo že či to je realita. Som myslel, že to nahrali, túto scénu, ale to vyzerá byť naozaj. No, pustíme si to. Najprv vám ešte ukážem, kedy prvýkrát v živote som videl Kotlebu, u Kotlebu tohoto bradáča, aby sme... Marian Klobušnický. Tuto je to, 24. júl. Jedna, to je video označením Jean. 21.61, 25. júla som robil ja komentovanie to ich protestov a tu je tento Klobušnický. Pozrite sa, vtedy krásne oholený tá brada a tam chodil jak ochranka Kotlebu. Vždy, ak niekto prišiel Kotlebovi, tak jak americký ranger a hneď sledoval od nôh, či hádu nemáte nôž, či ho nestrelíte toho Kotlebu, hej. On stráži svojho vodcu. Pozrite si, tedy prvýkrát som sa o ňom zaujímal. Hneď už o hodinu som vedel jeho meno, som si ho pozdravil a hovorím, raz príde čas, že si ho ukážeme. A dneska je ten čas ukázať si pana Klobúka. Klobúk s holou hlavou. Ideme na to. Iba teraz pripomenúte. Prišiel Kotleba preč. On potom prišiel opakovaný. Chcem celú ukázať vám tedy. Už ho nájdeme. Hľadám, ktorý ho uzatvárajú. Vám ho ukážem. Hľadám. Tedy som hľadal. Už preč, to možno... Na toto. Počkajte. Ak bude odkázať. Ľuďo. Hľadáme. Tu je. Pozrite sa. Vidíte, toto je za ním. Americký ranger, pozrite sa. Ľudkovia, tak uznajte. Kotlebov ochrankár. Práva, chápete? Čiže toto je teraz najvyššia debata, teraz teoretické reči o prokuratúre a ústave nemajú žiadny zmysel, lebo ak prejde tento apartheidový zákon, tak je to vybavené, rozumiete? Neberte ma vzlom, ale proste toto je priorita. Tu je ten bradač. No, a tu aj s občianským tribunálom, už pred časom, ukážeme si kedy, bolo prvé stretnutie Kotleba, občiansky tribunál. To som vám povedal, že oni spolupracujú. Tuto už bolo na akcii, keď už boli vo vysokom štádiu spolupráce. A prečo vám to ukazujem, že občiansky tribunál Kotleba, Klobušnický a všetky títo sú spolu, to si prejdeme za chvíľočku. No pozrime, aby tu som vám ukázal prvýkrát na mojom videu Klobúka. Budeme hovoriť Klobúk, to je jeho pracovná prezývka, jak ďateľ, jak Peter Todd je ďateľ, tak Klobušnický je Klobúk. Hej? Takže pozrime si Klobúka. Pozrite sa, aký on je vážny. Ako keď nás nepustia, dnu nech idú. Proste tá brada, on tak pôsobí, jak ten Bilzerian z Instagramu. Ja si v radu. Pozrite vážne. A vás príde chuť vôbec niečo povedať, alebo vôbec sa k nemu ozvať, lebo to je... Takýto onen. Kúrnik, však ja tu mám toto. Ja tu mám kulisy. Ešte z čas Vaského, pozrite sa. Tak. Uspokojíme pána Kotlebu. A pána Huďa. Fakt som jak žiť, človeče. Ahoho. No. Takže pozrime si, jak to vyzerá.
to sleduje, hej. Ono stráži toho Kotlebu jak amerického prezidenta. Veľmi dôležité. Ide malo hlasné. Nech idú von, pustite ich. Pomôžte, aby to dobre viete. Ostaneme tu! Ostaneme! Toto je Slovensko. Ide nám o seba zákonu. Navrhujem. Vyzývať. Napíšte, kto je tento, to sa na to musíme pozrieť. Hej. No, dobre. Už iba čím to ukončím. Pol hodiny. No, takže, keď dáte si Facebook. Dáte Facebook. Ešte posledná ukážka. Lebo toto je vývoj. Vývoj tejto relácie. Dáte Marian Klobušický. Pardon, neviem, či tam má rodinu, nezaujíma ma to, hej. On ma zaujíma ako... Tak pozrite Deduška Mraza. Deduško Mraz. Toto je Kotlebovci. Tak pozrite sa, keď nemá tú zarezanú bradu do tých ostrých uhlov, kde vyzerá ako ranger, keď si ju rozpustí, tak vyzerá ako islamský bojovník, kurník šopa. Hej, islamský bojovník, Taliban v Bratislave. Jaj, to sa nedá vymyslieť. Toto píše život, tieto príbehy. Tak... Práve som oľutoval, že robím túto reláciu. Keď toho stretnem na ulici, ten ma ubije do krvi. Ten ma ubije, ten ma rozpočí jak žabu. Ten ma rozpočí jak žabu. No tak toto potrebujú Kotlebovci. To je zápasník. To není hocikto. Toto není hocikto. To je tvrdý MMA zápasník. Pozrite toho siláka opred tomu chlapcovi, čo ho drží za ruku. No tak toto je zápasník. Kotleba má výber. Tak toto je niečo neuveriteľné. Pozrime ešte pár svalov. No, vidíte, všade. Tuto s tou Mrúzovou na proteste. Hej. No toto sú zápasníci. Kúrnik, ja si hrajem s horúcim ohňom. S horúcim ohňom. No Kotleba, pozrite sa, tu je, pozrite sa. To je svalnáč. Tuto, pozrite sa. Hej. Počkajte, železničná stanica. tu je, vidíte, tuto. Aj s Kotlebom, s Kotlebom. S doktorom Tiefenbachom. Však ja viem, že, vidíte, teraz si spomínam, okolo niekedy mi hovoril, že tam chodil do jeho klubu, ale už nechodí. Neviem, či ten klobúk nepoužil toho Tiefenbacha na nejaké nekalé veci. Ako nekalé veci, takže oni potrebovali zápasníkov a tak ďalej. Ale myslím, že tam musím mu zavolať. Musím zavolať doktorovi Tiefenbachovi, čo to tam bolo, ale sa mi zdá, že to neskončilo dobre, ako rozchod. No tak toto je nožičky, túto. A zase pán Tiefenbach. No ale toto je najkrajšia fotka fotiek. Toto je najkrajšia. Takže aby sme vedeli, zápasník s obrovskými svalmi. Proste, hej. Tento Deduško Mráz, tuto, hej. Pozrite sa, tento zápasník, rival, hej, rival, majiteľ klubu Akadémia bojových umení, sa mi zdá, nie? Instagram. Áno, to je ono. Mlínske dni, áno, 34. Tak tu je. Áno. Je také video, kde má prejav slovný. No tak, MMA. Proste v 90. rokoch robiť o nich video, zajtra už ma nenájdete. Už som zakopaný pod zem. No, úžasné. Ale je jedno, možno je to dobrý otec, možno je to dobrý manžel. Hej. Ja neviem, ja ho nepoznám osobne. Ale súdiac podľa toho, čo uvidíte teraz, hej, tak... Ani radšej nemám slov, lebo to nedopadne dobre. Ideme na to. Ideme teda na kanál pana Jurečku. Facebook Jurečka. Robíme mu reklamu šikovnému Jurečkovi. Tuto nalistujeme.
U mňa môžu byť predstavení všetci. Aktivisti, novinári, hej. My odhaľujeme charaktery. Nás nezaujímajú ani tie fyzické stránky, tetovania, svaly, to. Toto je len doplňujúca stránka ducha toho človeka. Hej. Ducha tohto človeka. No pozrime sa na to. Tu je už senka potom, ako chytili chlapca, jak ich opľul. Z komunikácie sa mnohé dozvieme. Dúfam, že viac sa už nedá dať zvuk, ale počujme. Nerobím nikomu zle. A tá vaša babka ma buchla nejakou sprostou tyčou. No ale ja... Tyčou po hlave. Už sme volali policajtov, už volali 150. Svalnáč volal policajtov. Proste on to čistí od vagabundov, hej. No tak dojde potom v tom prípade. Jako chyťa, keď pobieží, on pouteká. No, ale my sme už volali policajtov, si nemôžem dovoliť teraz s tým srandu robiť. On si nemôže dovoliť srandu s policajtov robiť. Lenže tu nebude sranda, keď tohto klobúka začnú stíhať za trestný čin obmedzovania osobnej slobody. Pretože ja vás tu vychovávam a vám musím povedať, jediný spôsob zadržania, lebo ja som to študoval, lebo sám som bol zadržiavaný a chybne, hej, niekoľkokrát mi dal súd za pravdu. To je 85 paragraf 1 a 2, alebo odsek 1 a 2, paragraf 85, odsek 1 a 2 je policajné zadržanie a druhej dvojka je tzv. Občianske zadržanie, že môže občan zadržať niekoho pri trestnom čine, to si dajte slov lex.sk, hej, dajte si zákon o policajnom zbore, policajnom zbore. Tu by prokuratúra, ani že by som nemusel písať trestné oznámenie, by sama mala zasiahnuť. O policajnom zbore, dáme si paragraf 85, keď si pamätám, keď sa niečo nemenilo. Počkajte. Počkajte. Alebo trestný poriadok to bol. Počkajte. Paragraf 85, dáme Google. Paragraf, ktorý to bol, alebo už trestný poriadok. Trestný poriadok to bol potom, nie? Trestného poriadku, TP, áno. Čiže dáme trestný poriadok. 85. Zadržanie, obmedzenie osobnej slobody. Hej. Zadržanie alebo obmedzenie osobnej slobody podozrivej osoby. Ten chlapec išiel a pľuvol na niekoho tam. Hej. Môže ho človek zadržať alebo nemôže. Tu paragraf odsek 1 je: osobu podozrivú zo spáchania trestného činu môže policajt zadržať, ak je tu niektorý z dôvodov väzby. Alebo ak podozrivú osobu podľa paragrafu 204 odsek 1 a tak ďalej, aj keď proti doteraz nebolo znesené obvinenie. Hej? Čiže ide policajt, hej, vidí, pácha sa nejaký trestný čin, ale iba trestný čin, nie priestupok. Môže vás policajt zadržať, hoci ešte nie ste obvinení, aj bude iba sa vyhodnocovať. Hej? Čiže keď vás policajt zadrží na ulici kvôli niečomu, vás zadržiava podľa paragrafu 85 odsek 1. Hej? Tam potom musí okamžite nastúpiť prokurátor a tak ďalej. Hej. Preto mnohé roky, dlhé roky policajti zneužívali paragraf a keď aj policajt vás zadržal na ulici, tak zneužívali a vás zadržiavali podľa paragrafu odseku 2, takzvaným občianským zadržaním, lebo potom automaticky sa predlžuje celý proces a môžu vás držať niekoľko hodín celé aj bezdôvodne. Málo ľudí iba na to prišlo, málo ľudí sa ohradilo, hej. Ja vždy som podal sťažnosť a tak ďalej, nakoniec som uspel, dokonca sudca Šamko na právnych listoch popísal, ako sa zneužíva inštitút občianskeho zadržania podľa 85 odsek 2, ktorý píše: osobnú slobodu osoby, ktorá bola pristihnutá pri trestnom čine alebo bezprostredne po ňom, môže obmedziť ktokoľvek. Hej. Čiže aj tento klobúk mohol tohto chlapca obmedziť, ale len pri podozrení z trestného činu. Toto nebol trestný čin. Toto skončí maximálne občianským spolunažívaním, výtržníctvom alebo nejakým priestupkom. Môj názor je taký. Hej.
Ak je to potrebné pre zistenie totožnosti a zabranenie v úteku. Zabezpečenie dôkazov, ale na zabranenie ďalšieho páchaniu trestnej činnosti. Hej? Čiže táto Kotlebová hlava musela byť v tom čase presvedčená, že ten chudák chlapček, hej, prišiel a že pľuvancom môže byť pred nich. Tuj, Kotlebovci, takto si pľuvol. Hej? Pácha tento chlapec trestný čin. A tu sme zase pri čom? Je toto, môže byť toto trestný čin? Môže byť MMA hlava, klobúk, nadobudnúť, že tento chlapčiatko spáchal trestný čin? Mohol. Ten chlapec možno sa im nebezpečne vyhrážal. Pozabijam vás, vy Kotlebovci, alebo povedal, ešte raz to budete robiť, vás tu zničím, vystrieľam vás. Ale že také chlapec nič nespravil. To by bol napríklad trestný čin nebezpečného vyhrážania. Hej. Môže ísť napríklad o trestný čin vytržníctva, alebo hrubú neslušnosť, ak nás obvinili. Hej. Ale čo robili Kotlebovci sami na druhých? Hádzali kamene. Hej? Tam ich nikto Mazurekovi ruku nechytil, keď Mazurek hádzal kameň tam na tých ľudí. Alebo im hrubo nadával. On nebol obvinený za výtržníctvo. Jak tam chodili byť cigánov? Kto im držal ruky? Kto ich zadržiaval vtedy? A tu chlapček ide, puj, Kotlebovci. A on masa svalov príde a ho chytí a je hrdina. Bezodkladne odovzdať policajnému zboru. Dobre, čiže teraz mal nasledovať okamžite odovzdanie policajného zboru. Čiže ak chytil toho chlapca, mala prísť štátna policia, nie mestská, lebo to není súčasť policajného zboru, a mali ho prevzať. Tedy by to bolo zákonné zadržanie, ale neprišla štátna policia, neprevzala ho, čiže nemohla byť naplnená ani dôvod zadržania tohto chlapca. Čiže sám Kotlebovec, Marian, Klobučnický, sa podľa môjho názoru dopustil trestného činu, že toho chlapca tam vôbec držiaval. On mal povedať, nafotiť si ho na fotku, nechaj ho ďalej ísť. Hej? Odvedať policii, policia má kamery, všetko, ho za pár hodín zidentifikuje, zavolal na prestupkové konanie, alebo na trestné konanie, hej? Keby náhodou k tomu dospeli. Hej? Ale nie ho tam zadržiavať. Hej? Prečo takí Kotlebovci nie sú hrdinovia a nezadržia pri páchaní trestného činu, defraudácii, podvodom, čo sa robia v parlamente dne denne nejakého politika. Tam by bol hrdina, keby chytil nejakého politika, hej, že robí nezákonnosť, neprístojnosť. Hej. Prečo Kotlebovci nezasiahli bare, nočnom bare, kde boli Šeliga a všetci? Hej? Lebo aj tam bolo pozornie z trestného činu, že po 21. hodine mali otvorenú reštauráciu. Prečo tam nenabehli, nezamkli kľúčky, zavolali políciu, až potom pustili ľudí vonku, aby tam polícia spočítala, kto každý bol. Vo vnútri je dnu! Hej? Tuto budú oni chudákov nejakých Rómov, čo sa boja vôbec ozvať, hej? Lebo každý má oné, tam tých budú chytať, tu budú mladých chlapcov chytať, hej? Toto sú hrdinovia, svalnatí. Pozrime si celú akciu. Nechám vás dopozerať. Len som chcel vidieť, aby ste videli, kto je tento hrdina svalnatý, bradatý. Oni dojdu pekne, nech si povytrávajú. To je pekne od teba. Velice smutné to je, víš? Velice smutné. Ty si z mňa nemusel vôbec všimnúť, ja bych si ťa ani nevšimla, že si išiel okolo. Vôbec. A ty ešte strhne zástavu? Môžete svoje meno na hlinkom. Ale to má... My sme fašisti a ono plúva ľudí. Áno. Dobrý to je fašista. To máš pravdu. Tak to vie, či jeho dedo, pradedo, hej, nebol obeťou tam gard, alebo čo, hej. Doma ho možno viedli k tomu, aby bol slušný chlapec, ja neviem, nepoznám ho, hej. Tak ide tam, lebo uvidíte, tam po ceste prechádzali ľudia pravidelne, aj keď bola procesia tá ich, hej, tak tam chodili ľudia hore, dole, hej. Tak možno išiel, niekto do neho drgol a on z odlosti pľúvol, neviem. Nech to skúma polícia, kľudne priestupkom konaní a tak ďalej. Ale aby táto masa svalov, hej, alebo tuku, už neviem, čo tam je, zadržala túto chlapca, hej, tak to je trapné. Ty si super, jak vyšitý. Co ťa učia? Ani nemá 19, určite, kde by měl. Tu niekto píše, trestný čin hanobenie pietného miesta. A kde tu je pietné miesto, hej? Však tam na ulici spia bezdomovci a všetko možné, hej, takže... Tak ja
tak víš, že určitě nikdo si to nenechá. Víš? Co jsem ti já spravila? Já jsem byla chrbtem otočena. Co jsem ti spravila, když jsi mě oplul? No co jsem ti spravila? Já jsem na tebe ani nepozerala. No? Čím mi povedz? Oh. Proč? Jaký důvod si? Ranger chytil útočníka. Ranger chytil útočníka. To je dôvod na to, aby si oplúdeš. Vlajky, proste, vaša strana je hamba. Ty si hamba, ty si hamba. No, ja keby som tam bol. Jediné šťastie, že ja som tam nebol, pán Klobúk. Keď som tu videl, že toto robí Klobúč, ja by som, Klobučnícky alebo Klobúk, ja by som nadobudol pocit, že Klobúk pacha trestný čin tu obmedzovaním osobnej slobody tohto chlapca. A či mal 200 kg ten Klobúk, hej? Alebo či bol práve po tréningu, pred tréningom, hej? Spotený, nespotený. By som skočil, aby som ho tak vytrhol tohoto, mu otrhol ruky tomu Klobučnickému, lebo ešte asi nezažil silu, hej? Akú máme silu, hej? Hodil by som ho o zem, hej? Ruky by som mu dal ako za chrbát, zatlačil a ležal by na zemi pod mojim zovretím, dokeby neprišla polícia. Toto by som s Klobučnickým spravil, keby som ho stretol v tejto situácii, čo práve vidím. Hamba, naša strana, hamba, nikto nepluje po ľudoch. Z našej strany. Ty si videl niekedy, že by niekto z našej strany plul na ľudí? Oni hádžu kamene. Oni neplujú, oni hádžu kamene. Lebo sa takto správa ako ty. Vaša strana sa rozkrikuje po menšinách a mláti cigáňov. Je stovka videí ako Kotleba aj so svojimi... A ty, v jakej strane si? V žiadnej strane nie som. A jak si dovoluješ vôbec mňa oplúť? No povedz, jak si to... Bolo to neprimerané. Ja sa vám aj za to ospravedlím. No to je ale dosť neskoro. Dobre, nemusíš súhlasiť, to neznamená, že mňa budeš ľudí oplúť. Vzadu už vyrábajú malý klon Kotlebu. Hej, tam vzadu stojí Kotleba malý. Vy ste ma nemuseli buchnúť palicou, on sa po mne nemusel rozbehnúť a ďalší pán, pretože si tu začal, lebo si sa začal útočiť na ľudí. A čo si myslíš? Pozor. Čo ty dojdeš 17 ročne, alebo neviem koľko máš rokov a začneš tu útočiť na ľudí? Na dáv, ktorý sa zhromaždil na pietnej akcii? Vieš, čo je pietná akcia? Ty vieš, čo je pietná akcia? Tak či sa môžeš dohadovať? No. Takže mestská polícia prichádza. Pozor. Ale ja som si ho ani nevšímala. Kopance do hlavy a kamene hádzali. Oni nepľujú. No. Veľká hanba je to. Kotlebov osobný ochrankár v akcii. Pozrite tú hlavu. Veľká hanba. Viete, aký musí byť na veľa, keď takéhoto útočníka, tuj, čo odplul, zadržal. Ja si myslím, že Kotleba mu osobne odovzdá pamätnú medailu tomuto. Pozrite sa, jak hrdinsky sa píši, jak stojí, pyšne, že ochránil Kotlebovcov pred pľuvancom. Toto je niečo neuveriteľné. Sa bojí, že keby ho pustil, ho nedobehne. Taká hora svalov by dlho nebežala. Pozrite tie traky, potetovanie, všetko. Za ruky ho vedie, aké by dvaja milenci išli. Mestskú policiu? Tak jak títo Kotlebovci ovládajú zákon, hej? Ja zo spamete viem prečítať paragrafy, všetko. Keby prišiel mestský a nepoviem, choďte preč, tu musíte doniesť reálneho policajta, nie mestskáča, hej? Ani vám ho neodovzdám, hej? No nie len, že koná, ale tento mladý muž rušil zhromaždenie, sme volali už na 158, narúšal zhromaždenie, oplúd, nadával nám do fašistov a napadol tú dávu. Priznám sa, oplul som pani. Pani ma potom napadla tou vlajkou, tento pán ma tu začal sácať, ja som nekladol žiaden odpor. Koľko máte rokov? 19. On ani chudá chlapec nikde neutekal. Hej, on tam išiel pomaly, zostal, nebránil sa, hej, a tento chytí za ruku a tam drží. Potom pán ma tu držal bez môjho dovolenia. Áno, ja som ho zadržal. Ešte sa nepriznal, ja som ho zadržal. A tu Lašáková, pozrite sa, Kotlebová. Ono zložil čas právo, pokiaľ sa dopúšťate protiprávneho konania.
Ó, policajt. Mestský, hej, to SBS-ka má viac vzdelania. Dopúšťa sa praviť... A ešte nepozná ani dôkazov situáciu, hej. Už mu hovorí, že dopúšťate sa, pane, protiprávneho konania. Hej. To Marky, zete primitívne seriály o policajtoch, čo chodia, čo sú absolútne nereálne, hej, tak majú viac hodnoty, jak toto, čo tu teraz vidíte. Alebo možno tie seriály z Markizy pokazili celú generáciu policajtov. Či to není ten, co tam išli a to oplúl tí vience, či to není ešte on, lebo to tričko sa mi zdá, že je on. Hej, že oni išli najprv na jednu stranu, kričali, že fašisti a potom sa vracali oplúl teba, akože to ja nerom nechápam. Ale ešte zastavu z toho, však preto ja som železený. Zastavu som z toho, keď si majú mňa po hlave. Ty už buď ticho. Pokuj si majú po hlave. Tí kotovo si sú, akže chlapec si odplul a pani bom palicou po hlave, ten toho chytí. A teraz pozor, morálna výchova pani Lašákovej. To možno Kotlebovi večer v posteli takto. Presne, teraz som chcela povedať, že jeho ubije život. Áno, Kotlebovce nebije. Títo dostali teraz naposledy 5 miliónov z volieb, tých by už život nebije. Tých už život nebije, tí si užívajú. Hej. Tu chlapca, chudáka chlapca, ktorý ide zo školy, alebo nejde zo školy, lebo je prázdny sú, išiel, nejde po ulici, hej. Si odplul. Hej. Ja nehovorím, že je pekné si odplúť, hej. Ale bol možno navalé emócií, neviete, čo sa tam stalo. Drgol niekto do ňoho. Nikdy neviete, aký poput tam mohol vzniknúť, hej. Však treba to skúmať, hej. Ale prepľúvanec, chudáka chytať, hej. Tak toto je... Nechne, že sa na tú úroveň, aby som tu robila zle ľuďom okolo idúcim. A pritom ja som ho ani nevidela, rozumieš? Však ja preto, lebo si bola preto, lebo tak hrdinsko, vieš, hrdinsko. Áno, keď nevíte, či to majú na kamere niekto. Proč sa nepostavil vpredu a neoplul vpredu? Vy mu dobre hudu. To si píš. Ja ani nemám skateboard. Máme tu kopec vietu. Však ale je to natočené, však si to pozrú páni. Však si to páni od toho sú tu, aby to objasnili. Tak je natočené, pošlite video. Keď nájdete video, jak plul chlapec, pošlite. Tuto alebo na Infogym Press, hej? Možno sa Kotlebovcom ospravedlním, že prišiel a vyplul taký chrkanec do tváre, že si to musela pol hodiny zmývať, sa ospravedlním Kotlebom, hej. Ale keď to bol iba nejaký taký pľúvanec obyčajný, tak pošlite. Ale Zlatý klinec ešte príde do programu. Jeden na onem a pluli tam po viencoch. To je on. A potom išiel spátky a zezadu mňa oplul. Čistá Markíza. Markíza a policajné prípady, či jak sa to volá. Vyšetrovateľky. Dobrého treba. Dobre, on je schátky. A možná za to máme vlastný. On sa ale môže tešiť, že všetko, čo sa dá, je práve porušované. V jeho prospech. Chlapcov prospech, všetky zákony sú porušené v jeho prospech. Oh. Pozrite sa, napína svaly ten Ranger. Úžasné. Už iba minútku a ideme na Zlatý klinec. Kebyže na nejakú akciu, že stiečkarov na tú očkovaciu, že tam proste prídem a naruším to, však nech si robia, čo chcú. To nevie pochopiť. Duhové protesty nenarušali, alebo čo to ešte? Kde boli také akcie, že Kotlebovci narušili? Však to robili tie veľké pochody. Však tých videí tam je Kotlebovci narušili. Viem, že tých pochodov... Ja som to nesledoval celé roky. Kotleba narušil tlačovku. No, takže nikdy nič nenarušali, hej. Ustúpil. Kotleba narušil tlačovku, Pellegrini ho vypískali. No, poďme sa pozrieť, jak... Počkajte. Nie. Váš...
na územie Slovenska. Budú mať rovnaké práva ako zaočkovaní. Poslanecký klub podporí ten návrh zákona, o ktorom parlo. Celú rozpravu, celú rozpravu hovoril, nejdem nikde, nejdem nikde, celý poslanecký klub, Hráčte sa. Sme rodina, hovoril o tom, neodpravím sa nikde. Hovorili ste tam, vyvedzte ma kľudne, ale hovorili ste tam celý čas, ste tam hovorili. Krupa vzadu, pozrite brúško, Kotleba podprizera sa, pozrite sa! I bitka. Zákon rozdeľuje. Oni nenarušajú nikdy nič. Celé dva dní. Celý národ si oklamali. Celé dva dní klamali. To je slušnosť. Oni... A toto ide mladý chlapec, vidí, čo sa tam deje, odplúvne si a ho zadržiavajú, hej? Lebo Kotlebovci sú slušní. Kde je ešte? Čo ešte Kotleba narušil? Však tam veľa vecí sa dá. Hej. Kisku prejava prerušili extrémisté. Počkajte. No proste... A ja som antikiska, ale pozrite sa. Minulý rok sme sa mladých lidí zeptali, jestli chtějí 1000 korun. Počkajte. Kurva, druhá reklama. No iba tak, však tých vecí tam je kvanta. Prezidenta Andreje Kisky v parlamentu narušili krátce po začátku politici krajně pravicové strany Kotleba lidová strana Naše Slovensko. Ti z archů papíru složili slovo vlastizrádce. Následně je zvedli do vzduchu. Jednací řád Národní rady používání plakátů a jiných pomůcek. Dobre, to je jedno. Toto je dobré, to je v parlamente, ale vím, že na uliciach už není teraz Mazurek, ale tuto pozrite sa. Mazurek hádže kamene. Hej. Tých videí tam je kvanta, protest, hej. Protest Kotleba. Hej. No, tam je kupec dráma a tak ďalej, ďalšie protesty. Hej. Čiže oni hovoria, padali, toto je čo? Urážky padali to, hej. Takže počkajte, či nájdeme niečo pod pľúvancom. Pľúvanie do tváre voličom. Komentár Kotleba sa užil. No a tak ďalej. No. No, je tam proste kvantum veci. To si môžete hľadať. No, nebudeme sa teraz s týmto zdržiavať. Ja som chcel ukázať, aby ste videli, že môžete dohľadať kopec videí, prípadne mi posielajte. Posielajte. No, a túto Mudra Lašaková. To je neurázne toto. A ešte zlatý klinec programu príde. Dobre. Dobre. Oni už idú klas vence. Hej. Pozrite sa. Hej. Takže chlapec stáďal, prechádzal, hej. Mne sa páči, že máte prejsť tam bližšie. Hmm. Tak. No. Toto robili. Tak, tú akciu. Potom už... Potom asi chlapca. Prepustili, lebo už som nenašiel. Bolo tam dačo ešte ďalej? Maďarské národy. Áno. Tomu sa tiež čudujem, že tam chodí. Heslo má platno. Potom... No, zopäť. Takže už nie je nič. No, ale čo chcem ukázať? Kto sa kamaráti s občianským tribunálom? Pozrime si toto. No to musíte chápať súvislosti. To bolo prvé video, jedno z prvých videí, kde Kláni, občiansky tribunál, stretli Kotlebu. Hej, toto si pozrite. To, a teraz prichádza zlaté vyvrcholenie. Tak. Tuto.
ešte sa to sokol nezaprší, ale neprovokujte. Pán Kotleba, ja sa takto pýtam. Kláni Kotleba občas, keď prosia o pomoc. Chceli, navrhovali sme ich, chceli sa stretnúť s vama. To je maj 2021. Vám poviem, berú vás najmenšie zlo. Sme k dispozícii. Viete, o čo ide? Nemohli sme sa spojiť v minulosti, ja nepotrebujem pomoc, ja si viem pomoc. Prosia nás hlavne ženy. Robia sa tu oblúdne veci a polícia je na strane vrahov. A nemôžeme sa dovolať. Takto, zobrali sme na vedomie, že vo vlastných radoch vás zradili ľudia. Ja hovorím, zradcom nikdy nebudem veriť, lebo zradcovia znova zradia. To sa všetko, tá pravda sa tak ukáže, že ľudia nebudú chápať. To boli v tom veľké peniaze, spravodajské služby jedno s druhým. Vieme, o čom to je, zrada je zrada. A Židia ako ja. Ja by som do nich nalial roztopené zlato. Vieme, že aj voľby boli podvodné. Čingistán to tak spravil. Ľudová strana a Harabin mali minimálne každý od 10-15 mal viacej. Tuto ten malý agresor. Potrebujeme intervenciu. Oni idú po nás, oni nás likvidujú. No a tu bol zrod spolupráce Kotlebovci, občiansky tribunál. V tento deň bol zárodok prvej spolupráce týchto dvoch organizácií. LSNS Kotleba a občiansky tribunál. Čo urobil občiansky tribunál na súde našej kolegyni Vivie Menteovej? Opľul ju. Polícia povedala, že musí to zniesť. Opľul. Ukážem vám video. Dali sme aj oznámenie trestné. Nikto neskončil po občianskom tribunáli. Nikto ich nezadržal. Mali sme to zdokumentované, podali sme trestné oznámenie. Prokuratúra odpísala. Pľúvanec nie je trestný čin. A ešte pred zrakom policajtom opľuli. Hovna nám chceli natrieť do tváre. A nikto ich nechytal, nikto nevolal primitívne políciu, že one, tu si to pozrite. Toto je kľúčové video, ktoré je vrcholom tohto dnešného vysielania. Ideme na to. To je video. Gin 2010. Nikto, dobre, mal to iný sudca, nevie, ako prebiehalo pojednávanie, okrem toho, čo vie zapísniť, ale bolo by bolo, aby ste aspoň rešpektovali to, že prísť do výsledky rozprávať slušne. Pán sudca, môžem niečo? Mňa tuto tento človek dneska oplul. Však sudca... Nie, hovorím sudca, sudca sa vyjadril, sudca sa vyjadril, sudca sa vyjadril. Krásne. Budete potretí fekáliami, to ti garantujem. Kto? Kto? Hej? No tak to skúste, to skúste. Pozrieť túto. Už sme sa tešili na pojednávanie a bohužiaľ sa nekoná. Nekoná sa. Nie? Boli sme, lebo prišli sme tiež sa pozrieť, pán Kláni, na vaše pojednávanie. Takže... A boli sme sa informovať, že či to bude alebo nie, lebo zrazu to nebolo zverejnené na stránke súdov. A nebude, že z dôvodu ospravedlnenia obhajcu. A vy ste tie, ja som myslela, že vy viete, že to nebude. Vy uverujete na 17. na infocentrum, ako bola pani. No ja som bola. A tam vám povedia, že na koncu, kedy to odročili. Takže odročili pojednávanie, neviem. Ale nepovedali, že na kedy, nepovedali termín. No, takže je to odročené. Takže tá dôležitá skutočne stanovenie. Ale to, že dneska ste prišli, aspoň sa cení, lebo však minule ste tu neboli. Takže dneska sme sa dostali, to znamená, platia určité právne skutočnosti, to znamená, súd musí doručovať... Takže dostaviť sa dostavili, ale... ...spôsobom, a keď sú doručené nezákonným spôsobom, tak sú právne neúčinné. Ďalej, ako sme povedali... Však vy ste sudcovi adresovali list, že je nezákonný, nie? Na minulom. Hovorím, ak sudca nedoručuje zákonným spôsobom predvolanie, tak je právne neúčinné a znamená to, ako keby neexistovalo. No, on hovoril niečo iné. Teraz, čo sa týka predmetu konania, tak predmetom konania je poškodzovanie cudzej veci a teraz to stiahne na piesku pokoju.
Takže všetko to prenasledovanie bolo neustále a nezákonné. A dovolím si na Margoreti povedať, že nejaký nadnárodný novinár si dovolí tvrdiť, že sa rozhoduje o mojej psychickej spôsobilosti, nespôsobilo občana. Ale však aj to, toho sa to malo týkať. Nie, aj toho sa to malo týkať. Nie, však sudca... Nie, hovorím, sudca sa vyjadril. Krásne. Budete potretí fekáliami, to ti garantujem. Kto? Hej? No tak to skúste. Sa tu nezasiahnete? Tak ju, pozrite sa, čo tu robí tento človek. Justičná stráž, tak ju oplú, to sa rovná napadnúť ju. Čo keď má syfilis alebo AIDS? No dobre, tak ja okamžite volám. Čo to, čo si dovoluješ? Však to ako si správa na súde? Toto je úplne pohrdanie súdom. No dobre, takže voláme políciu. Volaj políciu, vytoč políciu na nich. Vytoč, lebo oni sa... Jak môže niekto byť uznaný, že je... A odrazu... Však sa pozrite, ako sa správate na každom súde. Volaj, vytoč políciu, okamžite volám na toho agresora. Však toto je správanie. Toto je správanie, že tu ide plúd na niekoho. Toto je správanie. To čo si dovoluje? A kto klame? Ja hovorím to, že som sa bola opýtať na súd a že pojednávanie nie je. To som povedala. Čo? Aké klamstvo? No, ty môj zlatý budeš ešte riešený, to ti garantujem. No, toto je vizitka. Mladý Lavrinec. Áno, hej. Dobre, volám políciu. A niekto ich nezadržal? Vytoč. No to nebude si tu dovolovať. No tam to pokračovalo, išli na súd a tak ďalej. Hej. No, podstata je tá... Hej. My môžete povedať akékoľvek oznámenie. Hej. Aj tuto, hej. To mohlo byť aj priestupok, to je jedno. Hej. Lebo tu píšete, ty kritizuješ, zavolali políciu? Ale ty si tiež volal, ako ona, tu volala políciu. Hej. Ale nikto ich po ich neskočil. Nikto nežiadal, chyťte ich za ruky, tam toto, hej. No. A už keď tu sa ukázalo, hej, že je to priestupok, hej. Tak ja si myslím, akože... A ona nemá 200 kg kolegyňa, hej? Alebo svaly, alebo fyzickú prevahu. Ja tu hovorím o tom, že tento Kotlebová ochranka, hej? Tá Kotlebová... Ten Kotlebov onen, hej? Jak sa volá Klobočnický, tento Ranger... Klobočnický, tento Ranger... Jediné, čo v živote vie dokázať, tento tu Ranger. Ej. Čo to je toto? To som ešte nevidel. Čo to je toto? Tento Ranger. Ej. Tento tu. Tento silák. Pozrite ho tu. Ej. Že tento Ranger. Kotlebov Ranger. Ej. Kotlebov gardista. Ej. Jediné, na čo je sa schopný zmosť, je chytiť mladého chlapca a držať ho tam v zadržaní, odozdávať mestskej polícii, hej, a cítiť sa byť neviem aký silák a hrdina, že čo tam on chytil. Pritom zabúda na vlastnú minulosť, na minulosť svojich kolegov, hej. A neviem, jak by som to ukončil toto video, lebo toľko mám veci na jazyku, ale musím sa držať, lebo ešte není vhodná doba všetko hovoriť. Hej. Ranger s lazou. Presne, jak to tu niekto píše. Hej. Takže toto je trapné. S kým Kotleba spolupracuje? Vrana k vrane sadá, rovný rovného si hľadá. Jaký občiansky tribunál, taký Kotlebovec. Hej. Pľujú, hádžu kamene, to, hej. A niekto urobí im to isté. A tu sa hrajú na silákov. To je trápne, to je smutné. Ja neviem, ja musím ísť ďalej, lebo ja som toto chcel ukázať, aby ste videli, kto je tu vašim vodcom a čo sa tu deje. Aby ste videli Marian Klobuk Klobušnický, Klobuk prezývka, hej, MMA zápasník, silák, ktorý tu jediné, na čo sa vie zmozie Jurečka, chytiť
mladého chlapca, zovrieť ho do rúk a zavolať mestskú políciu, lebo chlapec si odplul. Nájdete mi to video, keď ho máte, pošlite mi. Ja by som rád videl, ja som sa pýtal na rôznych, hovorili, že video nie je. Hej. Ale keď je, ja by som ho chcel vidieť. Toto je najkrajšie. Ja som vedel, že príde čas, kedy si musíme pána Klobušinského predstaviť. Tuto Ranger, pozrite sa ten profil. Ten by sa hodil do hollywoodských trhákov. Pár fotofiltrov na pevné svalstvo. To je úžasné. Ale keď sa pozriete do očí tomuto človeku, hej, tam je síla iba na povrchu. Hej, to je taká, jak som povedal, páv, rozťahne peria, myslíte, že je veľký. Tak i tento, hej, všetko tieto svaly, tetovačky, trička, hej, zaostrená brada, hustá, hej. A všetkým dáva najavo, pozor, to je silák, nedotýkaj sa ho. Fyzicky odstrašiť. Ako nechcem ho provokovať, že by skúšal zo mnou silu, hej. Ale... Pán Kotleba s deduškom Mrázom, tuto predsedníctvo strany organizácie na západnom Slovensku, tu tiež niekde bol, je tu niekde. Tu je. Bratislava 2 a Bratislava 5. Klobušnický, Slivsko na Slovensko. Tu je, deduško. Tu je, takže sme ho našli. Má na starosti okres Bratislava 2 a Bratislava 5. Marian Klobušický. Takto, keď chcete, vám ho približím. Tuto. Tuto. Takto nájdete. Keby ste... Toto. Čiže to je všetko, čo sa chcel povedať. Že nie všetko je zlato, čo sa blíži. A nie všetko je silné, čo tak vyzerá. Hej. A kopec iných všelijakých prirovnaní by sa dalo nájsť. Pekný večer vám prajem. Ďakujem za podporu. Aj keď o mnohých som dneska prišiel, hej, lebo ste uvideli strašného žida, ako útočí na Kotlebovcov. Hrozné niečo, čo som si ja dovolil. Hej. Hrozné. Ale toto vidno blúdy, preľudy, hej, psychické nezmysly, čo robia títo ľudia. Utekám, držte sa. Hej. Takže toto by ma malo vládnuť. Toto by malo byť v parlamente, čo nepoznajú zákon, čo nepoznajú, čo majú robiť. Hej. A čo majú... Andreja Hlinku, Tisa a všetkých si pamätajú. Ich činy pomaly vedia, ten Huďo si pamätá, kde boli tanky a všade, kde sa premiesnili aj pred 20 rokmi dozadu, aj 50 rokmi, všetko vedia, hej. Akurát nevedia spočítať obete holokaustu, hej? A nepamätajú si svoju krátku minulosť. Skutky do minulosti iných si pamätajú dopodrobna, hej? Ale svoju vlastnú minulosť účelovo prehľadajú. To je odkaz dnešného videa pre Kotlebovce Ljusunosu. Aby som bol slušný, Kotlebovci Ljusunosu. Aby to nebrali urážlivo. Pekný večer. Všetko. Áno, trápny daňo už tu píšu. Taký daňo. Tak pre niekoho trápny, pre niekoho zabavný, pre niekoho hlupý a pre niekoho rozumný. Vyberte si, čo chcete a ideme ďalej. Pekný večer. Tak. 30 sekúnd musím počkať, voli posunu. Ako som povedal, obchodníci s vlastenectvom. A také video raz spravíme. Ukážeme falošných vlastencov.